Pán primátor, želáme krásny čas adventný. Nácvik stromčeka ako ozdobovanie, vždy sa to hodí. Tešíte sa, že idú Vianoce? Vianoce sú aj čistota mesta, treba začať aj u seba. Ja som veľmi rád, že Olo ako mestská firma sa stará nielen o čistotu ulic a odpadkových košov, ale aj učí mladých Bratislavčanov, ako začať u seba. A to je vlastne dnes separovanie odpadu, čistota, používanie správne tých kontajnerov, to je všetko, čo tie decká sa naučia. Takže ja som rád, že som sa mohol prísť a zúčastniť sa toho otvorenia. Ešte jedna otázočka, pán primátor, tie ozdoby. No ako dieťa ste to určite robili. Ešte by ste dokázali niečo spraviť z papiera alebo vôbec z umelej hmoty? No, keď som ja bol malý, tak nebolo toľko plastových vecí, neboli také plastové flašky, takže nebolo až toľko odpadu. My sme viacej používali veci, lebo sme boli trošku chudobnejší, ako je dnešná spoločnosť. Takže neviem, či by som to dokázal, ale môžem to vyskúšať. No. Pán riaditeľ, aj vám krásny adventný čas želáme. No stojíme pri nádhernom stromčeku, no niečo neuveriteľné. Vy ste verili, že toto sa dá vyrobiť z odpadu? Áno, tak akože som o tom presvedčený, že z odpadu sa dajú robiť kadejaké krásne veci, dokonca šatstvo a mnohé iné, povedal by som ešte také osobnejšie záležitosti, takže bez problémov a deti sú kreatívne a aj neverili by ste. Vy ako ste sa dneska prvýkrát cítili na tom olympijskom pódiu, lebo to je ako keby ste boli na olympijskom. No, cítil som sa tak presne adekvátne tomu, veľkú trému som, alebo ja nie som moc na tieto veci stavaný. Ale myslím si, že tie deti tým, že boli úplne také nezaujaté, tak to bolo úplne prirodzené, bolo to super, takže ja som veľmi spokojný. Bola tam Petra Polnišová, ktorá mala absolútny úspech, bol tam pán Ivo Nesrovnal, ktorý je primátorom mesta, takže ja som bol taký v úzadi, ale ja som tomu len a len rád. No, veľmi zaujímavé antre ste mali a akurát vravím kolegovi, že keď sme toto pred 20-30 rokmi robili na sídlisku, tak na nás zavolali policajtov. Dneska je to umenie v poriadku, ale treba pochváliť aj tie detičky, čo sa tými kastanety, vyzeralo to ako kastanety, ale to boli šutre v plastovej fľaši. Deti naozaj dneska úžasné. Jak ste boli aj vy úžasní? No, my sme boli spokojní veľmi, akože decká opakovali, zhlasovali, stišovali. Bol to taký základ takého elementárneho orchestrovania a hrania v skupine, hej. Dá sa naozaj hrať na všetko? No, na všetko, na čo sa dá búchať, sa dá aj hrať, hej. Zaujímavé boli aj Roľničky, snáď jedna z najslavnejších vianočných pesničiek, ktorú ty si odbubnovala na tej plastovej fľaši na vodu. To už je naozaj asi veľké umenie. Nie, akože každá pesnička sa dá zahrať a čo sa mi páčilo na tej pesničke bolo, že každé dieťa poznalo iný text a každé dieťa spievalo svoj text, ale aj tak sme sa dali krásne dokopy. Ale čo, ako už si to spomenula, dôležité bolo, že deti sa zapájali, však oni tancovali, skákali a hlavne každý tú pesničku pozná. Zrejme sa vám dneska veľmi dobre hralo. Hralo sa nám veľmi dobre, deti sú šikovné, vyrastajú nám tu mladí umelci. A ešte prečo máš napísané na tých monterkách, že Milan? Pretože to som zrejme dostala po nejakom Milanovi, ktorý je asi veľmi maličký ako ja. Takže je to česť pre mňa, že môžem po ňom nosiť tento oblek. A ako sa dievča cíti v smeťarskej uniforme? Veľmi dobre, je to pohodlné, čo viac si môžem prijať. Veľmi dobre sa mi liezlo do koša a všetko môžem robiť, tancovať. Lepšie ako sukňa. Čo vravíš na to, jak sa dá zahrať s tými bubnovými paličkami a rukami na kontárne na všetko? Páčila sa ti tá hudba? Áno, páčila. A čo myslíš, dokázal by si to aj ty? Asi áno. A máš dosť tých kamošov? Áno. Tak ti jedno navrhujem, nemusíš to zrovna na ten štedrý deň, ale 25., 26. zoberte si nejaké palice a skúste to zahrať doma na sídlisku. Susedia budú mať radosť. Dobre. Čaute, babi, aj vám želám naozaj krásne predvianočné sviatky a pochvál sa mi. Nesem ako vstupenka bola vianočná ozdoba. Čo ste vy doniesli? Ja som doniesla takú čiapku mikulášsku. A bolo to veľmi ťažké vyrábať? Áno, bolo. A kto ti doma s tým pomáhal? Alebo v škole ste to robili? Nie, my sme to robili doma a s maminou.
nielen ty, ale aj mamina určite poteší ostatné detičky. Teba už som videl, ty si ten stromček tam ozdobovala, keď my sme tam postávali vedľa, že pozerala si sa tam. Ty čo pekného si spravila? Som robila také ozdoby, ktoré sme urobili z vaty a zosušených kvetín. Ako sa vraví, do tretice všetko dobré, aj tretie dievčatko prišlo medzi nás. Pochvál sa, ty akú ozdobu si dneska spravila? Ja som vyrobila dve také vianočné gule z balónu, z lepidla a z nite. A som vyrobila ešte jednu solvičku z toaletnej rolky. Petra, krásne predsviatočné, predvianočné obdobie aj vám. No trošku sme vás od tých detičiek vytrhli, nechcem povedať, že odbremenili, lebo deti sú naozaj krásne, zlaté. 400 pohľadníc alebo fotiek ste podpísali, ešte vás neboli ruka? Boli, ale som dohodnutá tuto so záchranármi, že keby dačo, dajú mi ju do gipsu potom. Ale zás môžete to brať ako tréning, že budete doma ozdobovať vianočný stromček, okolo vašich malých detičiek behať, variť. Ruka sa zíde, nie? Určite. Tak som si už teraz vytrénovala, tak teraz už sa ruka nemôže nič stať. Na záver, čo by ste týmto krásnym a úžasným a roztomilým, no teraz sú tu fešandy, sa uškierajú, čo by ste zaželali detičkám na tie sviatky? Viete čo, akože hlavne mier aj v duši, aj všade okolo, lebo teda deje sa všeličo a ja teda dúfam, že to všetko to, čo sa deje, ustojíme a že nebudeme musieť riešiť oveľa závažnejšie veci, ako riešime teraz. Čo je, že či sa stihnú nakúpiť darčeky alebo nie. No a samozrejme veľa humoru, lebo ja si myslím, že humor je naozaj dôležitý pre prežitie v akýchkoľvek podmienkach. Pardon, ja ešte naozaj musím reagovať na vás, jak tie misky vždy želali, že mier celému svetu a teraz sa naozaj z toho nesmiejeme. Veď to, že my sme si z toho vždy robili srandu, že si prajem veľa kabeliek a celosvetový mier, ale ono to teraz prestáva byť naozaj klišé, je to proste fakt a myslím to úplne vážne, že by som si naozaj želala, aby proste sa veci nezvrhli tam, kam sa zvrhávajú. Petra, krásne sviatky vám, vašej rodine a naozaj užite si ich pokoji. Ďakujem aj vám, aj všetkým vašim divákom. Krásne sviatky. Karin, ja už som to možno 3 alebo 4 krát zopakoval, rád to zopakujem aj ten 5. krát. Naozaj krásna myšlienka, že donieste doma spravené vianočné ozdoby, či už z plastu alebo z papiera, lebo to si každé dieťa bude pamätať celý život. Že niečo som robila, alebo robil a dal som to na ten vianočný stromček. Skutočne dobrý nápad. A separované, z recyklovaného odpadu a na recyklovaný, separovaný stromček, alebo jak to mám nazvať, pretože každá tá jedna látka je z nášho zberného dvoru a špeciálne ju street art umelci nastriekali, aby sa dala použiť. Takže naozaj je to recyklovaný, separovaný stromček, iba svetielka sú nové. Ale zrejme musí tešiť, že tie detičky majú naozaj takúto skvelú fantáziu a hlavne, že ich ten nápad zaujal. Ja verím, že aj rodičia majú tú fantáziu, ktorým pomáhali, alebo pani učiteľky, takže verím, že ten stromček je najkrajší v Bratislave momentálne. Pán riaditeľ, a ešte máme čas Vianoc, napokon dýchajú na nás z každého nielen stromček, ale aj tie detičky už sa na to tešia. Čo zaželáte bratislavským deťom na tie najkrajšie sviatky roka? Bratislavským deťom by som zaželal teda hlavne strašne veľa zdravia a šťastia a potom, aby stromček putoval kam má a aby všetky tie obaly, ktoré vzniknú, všetok ten odpad, ten papier, ten plast, aby naši chlapci stihli v pravý čas spratať z ulic, nech si nikto aj nevšimne, že boli nejaké sviatky. Pán riaditeľ, nielen vašej rodine, ale aj celej vašej firme, všetkým zamestnancom krásne sviatky želáme aj my. Veľmi pekne ďakujem, napodobne celé vašej televízii, nech sa vám darí. A my vám, milé deti, želáme, aby ste pod tým vianočným stromčekom mali čo najviac papierových obalov a plastových, lebo vnútri určite budú krásne hračky a darčeky. Miro Mihalík, televízia Bratislava.